Najväčší sexista, akého som v živote stretol, bol Saifa. Ja teda neviem, keď už sa už upínate k nejakej minulosti, tak tam sa nosilo aj nejaké gentlemanstvo. Nejaké gentlemanstvo. A nie, že tuto budem vo videu rozprávať o nejakých influencerkách, že ty si pí ako... Treba, čo toto akože je za úroveň. To je toto je tá maskulinita. To je autentický autenticky prejav. nadávať nejakým ženám, že ty si pí. Toto je akože autentické. Lebo je to pí. Tak v poriadku, akože keď vy sa chcete správať ako krčmový hulvat, a toto je pre vás ako maskulinity... Ja sa chcem správať ako krčmový hulvat, lebo za mňa je obrovský problém, akí sú všetci na internete chutnučky a potom v realite sú to proste zlí, zákerní, vulgárni ľudia. Ja som taký, ak som súkromý, tak taký som aj na verejnosti. Napríklad Filip, ale počkej. z tej vašej strany, napríklad taký Saifa je na verejnosť strašne slušný, alebo Fero Joke. To sú ľudia, čo sú proste hnusní, vulgárni, úchylní, nechutní v súkromí a na verejnosť sú slušnučky. Ja odmietam byť takýto faker. Ja tu neviem zase... Najväčší sexista, akého som v živote stretol, bol Saifa. Vy tu využívate presne, že my sa tu máme baviť o sebe a vy tu zase riešite nejaký úplne nesúvisiaci... Nie, hovorím, že ja nechcem byť ako títo ľudia z tejto vašej strany, ktorí sú v súkromí odporní, jak napríklad Fero Joke, a na verejnosť sú chutnučky, slušnučky. Ja som taký, jak v súkromí, taký som aj na internet. A proste keď hento je pí, tak poviem, že to je pí.